priatelia, neviem, či ma bude počuť. Dal som sa do užšieho módu, aby ste videli, muzikanti sa nám rozbiehajú pomaly, zaplňa sa to tu pomaličky a muzikanti nám budú hrať, jak sa hovorí, do rana. Uvidíme, ako sa to tu rozbehne. Ono ešte len predobedie, tak ešte je čas, aby sme sa najedli a potom, aby sme sa spoločne zabavili. Toto sú klasickí hudobníci, ktorí každý rok nám tu vyhrávajú. Chvíľu vám nebudem vyprávať nič, započúvajte sa do krásnych tónov. Detvianskej hudby. Ďalší vstup máme za sebou. Dúfam, že nám závidíte. A kto ste tu na blízku, nech sa páči, príďte nás pozrieť. Takže zatiaľ čaute.